tieto čarovné bylinky fungujú. To ešte nekritizuješ, rozumieš? Lebo no. Stále ti niečo vadilo. Na tom cibuláku absolútne nie. Píňam prvý hryz do bagety bol úžasný. Čo je toto? Také, neviem, také bodky sú na tom, ako keby, že to nevyzerá tak hladko. Tieto halušky sa nemajú robiť tu, ale tu. Je to mrkový koláč? Nie. Tekvicový? Nie. To už nebudem hádať ďalej. Marhulový? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.